ďalšie videa. V tomto videu si zahrajeme znova Brawl Stars. Takže poďme rovno na to. Dneska by som chcel dať rank 15 na túto Nany. A push na tento Stardrop. A keď sa nám podarí, tak aj toto. 750 coinov, bronz 1 Nany. Takže poďme akože rovno na to, pretože už to mám rovno za sebou. Dobre, idem. Dneska mám taký šťastný deň. Neviem prečo, ale mám. Tomar 753, ok, to je nejaký šťastný deň. Taký damage dáva. To treba. Čo bolo? OK. Ideme teraz. Tu je Griffin, toho by som teoreticky nejakým divným spôsobom zabiť mohol. Aj keď neviem, ako sa... že čo sa deje, že týmujú. Neopáš to po mňa hodiť. Tu je tento. No dobre, tak. Dobre, že som utiekol, to som mal šťastie jak Parrot. Zatlieskáme. Nechápem, že čo je to Upman. Ja neviem, čo sa stalo tomu Upmanovi. Ja neviem, všetci mi hovoria, že Upman je smutný, či také niečo. Ja tak neviem, čo je to Upman. Pomoc, všetci mi to vyprávajú v škole. Quick Zero. Strašne ticho, lebo sa sústredím, aj keď neviem na čo. To čo bolo, ty kokos? To čo je? Tomu podľa mňa Nany je úplne že najsilnejší brawler. Na blízko akože. To čo je? Ja sa extrémne bojím. Joj, smrdíš. Jo. Teraz si dám takto. To schovám. Ideme. To treba. To treba. Tak ja som dead, no, tak ma zabije, no, čo, staň sa. Som tretí. Som tretí. ASMR. Ja to musím robiť ASMR, pretože to treba. Parrot. Parrot. Tak to by nechcela ani jedna Piper, že k nej príde reálne Nany s 3 powerami.
Žiadna Nany by to nechcela. Teda žiadna Piper. Jo! Ale... Jaký damage. Takto ideme. To treba. No to je v pohode. Ja som dead. Ešte aj Wi-Fi mi do toho skočila. Stačí, že ma trafí dvakrát. Dobre, dead. No tak ja som dead, no nevadí. Ešte dvakrát vyhrať. Nie, trikrát, áno. Ona mi je silná na koho proste. Ešte Wi-Fi mi do toho skočí, samozrejme. To tu nemôže chýbať. Kokos. Tu je niekto. No tu proste niekto je, no jasné. Nejaká Anna, tupý Marko Polo z Vyšu. No tak dobre, ty Ohio Triple Boss. Ale ja som sa teleportol. Klikám na to stále non-stop a nič. Ach je, no. Ty kokos, to koľko je tu tých powerbední? Tu je tu dokopy 7. By som ich mal dokopy. Kokos, ešte kto sem nepríde. No jasné, áno. Ale jasné, ty kokos. Môžem osrať celé úplne kompletne. Ach joj. To nedám. To je polovica života. Koľko má životov tá Eva? Kerry, oni, Ohio, Tony. Kúkaj, ho zabijem na ránu. To sa volá, že Omar. Každý typek, ktorý má Stewa, tak ten na 1138 500% je najväčší profík s ním na svete a vyhral ty kokos titul Ligy majstrov. To čo? Čo rozprávam? To je vo futbale, ja tu rozprávam o Bravo Stars. Takže neviem, jak som ho zabil vlastne. A proste som ho zabil. To vypustíme. To treba. Ty kokos. Tam zabije. Hneď. Aha, okay. Nice. Ešte 2 ránky musím dať.
Toto video typujem, že budeme mať asi tak, že 15 minút. Asi tak. Kukuk. Prvý človek, ktorý niekoho zabil, som bol ja. Druhý je tento, Ejad. No však väčšina sa vôbec nezabíja. Pro legendku, no tak teba rozbijem. Tu je. To zabila. Dobre. Alebo som tretí. Ale vypol som ju ešte. Tak štvrtý. To nevadí, to je dobré. To nevadí, to je dobré. Ty kokos, dobre? Dobre, ešte jeden hit. Dobre, dead. Dostala. Ale koľko ešte hitov mu mám dať, ty kokos, 100 000? No, konečne. Dobre, že som tu nešiel, aby som sa doseral na mieste. Aspoň, že som to rozbil. A som štvrtý, KSDD. No, samozrejme. A to mal veľa oných tých powerov, to nevadí. OK, už máme hento. Dobre. Ty vole, wow, oh my god. Teraz si ideme vylepšiť. To treba. Tak dáme, počúvaj, toto je Charges Faster 4500. Počúvaj, kápo, ako si to kúpim reálne. OK, kúpime to. Nie? Kokos, to je dobré. Ja neviem, čo to znamená, že niečo, že o 10% chargeujú niečo. Gear sú asi vlastnosti, ja to tak beriem, že vlastnosti, čo sa jej doplní, aká vlastnosť. Dobre, že nemá táto gadgetu, lebo by som sa rozplakal. Pablo. Hupa! Utekaj. Nie, nedočiahneš sem. Nie, dobre. Haha, chudák. Bo taký... No jasné. Čo by si nechcel? Jasné. No, nie. Tak toto video bude mať 16 minút. Aj do toho nevadí, lebo vypnem. Tak nič. Nevadí. Neviem, veľa minút bude mať toto video. Už prosím vás, hitnime tých 130 odoberateľov. Podľa mňa vy to robíte na schvál, že vlastne vy máte ten jeden jediný odber, ty kokos. To je milé od vás, ďakujem. To ma dojalo pri srdiečku. No teraz som prídelný s 10 powerami, ty kokos. Na ráno. Idem sa pokúsať, tady to. Kto to je?
Som ani nechcel. Ja som sa chcel s ním teleportnúť, ja som ani nechcel. Haha, chudák. Čo by Blúd chcel? Ty kokos, ja som jaký presný. Jak v realite. Teda čo? Si mi dula všetky. No dobré. Čo párky. Reálne mi chýbajú, že 2 trofeje. Ty kokos, pomoc, už naozaj, už mi dajte oné paralen. Čo chceš ty tímovať, ty tupý Marko Polo zvyšu? Ja som chcel tímovať! Čakal, ja som chcel tímovať, prečo nechcel som mnou tímovať zrazu? Čo zvolá? Ojoj. Griffin je proste silný. Proste silný, proste. Skúsim zabiť iba... No tak to serem na to. Prečo som to nezobral? Čo som ja za človeka? Slabý. Ale jasné. Koľko damage mi dá? To koľko damage mi dala, ty kokos, to čo mala na 10 power, tú tonu penny. Dobre, už nebudem nič rozprávať asi. 2 jazdí roboti, tu je nejaký oný lol. No samozrejme, že ma vypne, ty kokos, lebo... Čo mám robiť? Mi povedz! Ja to serem, ty kokos. Ja to nemôžem ani nadávať. To je ťažké proste na 15 rank. Teraz im už naplno. Serem na to, keď si niekto pôjde prebehnúť. Serem na ňoho, veď je to iba pána, ktorý si prebednú, je to serem. A teraz, keď ma tento vypne, tak čo mám akože robiť? Aha. On ma ani trafiť nechcel. On ma ani trafiť nechcel. A trafíme. Why not? OK. Aspoň takto. Ja mám iba jedny nervy. Ja mám ich 100. Táto hra je proste ťažká o život. Ak sa to dá tak povedať. No tak samozrejme, že má oné 100 powerov zase tento. Kde je Čávo? Kde je Čávo furt? Kam išiel? Na ranu to dám. Dobre. No, to teda potom dobre.
Tak ale kam išiel? Ježiš, tu kempíš v rohu, jak oný bushcamper. Te vypnem na ranu. Poď. Tu máš. Veľko do lobby. Kokos. Na konci vám ukážem takého jedného mojho kamaráta, ktorý niečo hitol. Podľa mňa je to docela ťažké hitnúť. Ja vám to poviem, teda čo hitol. On hitol, že 30 rank na Bibi a kúpil si tuším za 149, či neviem, proste za veľa gemov si kúpil na tú Bibi ešte tomu aj nejaký ten skin, taký fajnový jeden. Tuším, áno, gamer Bibi. Mohol by som už inak trafiť, že? Však netrafím sa do nej nikdy. Bojí sa. No tak ona ma vypňala na 2 rany. Fú, to mám jaké šťastie teraz. No, ja som dead. A 2 po mne idú zase, aha. Dobre, toho som zabil. Slabý. Kokos. Sa tam točili jak oni. Teraz musím dať nejaké tie viny zase a to bude docela nadlho. Dneska ten 15 rank musíme dať. Musíme. Nie, že chceme, musíme.Ila hypotéka. Ty dala katerla piňa. Tu ma niekto zabil, lebo tu niekto je. Tu ma niekto zabil, lebo tu niekto je. Tak nič. Mortis teda tu. No, ten Mortis úplne taký, že OK, just a game, bro. It's just a game, bro. To mi teraz nehovor, nehovor mi to, že tu je ten Buster. Lebo som ho nevidel, že by ho niekto zabil. Chudák úplne smutný z toho, že what the fuck. Dobre. To netrafilo, čo bolo? To bolo nejaké kvémen, či čo to bolo, tých akés. Ach jo, no. Čo je pešece? Čo je to? What the fuck is that? Môžem sa napiť? To treba piť, to treba. Hydratovaný. Dobre, ja tu sa skúvam takto. Mám celý mokrý, ale ne, nemám nič. Ty kokos. Zatiaľ nám to ide dobre. Ide nám to zatiaľ dobre, zatiaľ. Už sa to vyrovnalo tak trošku.
trošku, kým ma tento Karel nezabije. Karol Gott. Ne, ja by som ho mal zabiť, aha. No však samozrejme. Počkaj, kde je ten Otis? Ja ten niekam išiel. Otisek. No tu sú, nie? Oni tímujú, alebo čo? Čo, párky? Fú, to som až často, že ma netrafil. Toto bude ťažké, ona je na diaľku, ja som na blízko. Ak sa to dá tak povedať. A keď zomrem, tak čo? Nič sa nestane. Tak ale je to o viac trofejí. Potom to nebude mať tak nadlho. Ale ja nedávam hity, to čo je? Buď som ja krivý, alebo... Dobre, to som mal šťastie. Toto je nadlho, Apinovci, toto je nadlho. No, samozrejme, ty kokos. Tvoja mama! Jeden jediný win. Jeden jediný win. Jeden jediný win mi stačí dať, aby sme toto video ukončili. Je to strašne dlhé video, ja neviem ako, napríklad Jakub Destro, taký veľký youtuberi, to majú za chvíľku. Aj si to vlastne zastriehajú, no ale to treba. Fú, to som mal šťastie. To som mal šťastie o život. Jeden jediný win mi stačí dať. Jeden jediný jeduničký deň. Tá win. Ja som povedal, že deň. Týmujú. Oni týmovali, čo bolo? Slabý. 2 trofeje, si robíš srandu už naozaj za mňa, ty kokos. To nie je možné, ja to už dať. Ja budem týmovať, kokos. No to video 30 minút budem mať na 1000%. Niekto má spectator? Asi tým, čo neviem. Som mal aké šťastie, že som ho trafil. Tu je.
Dobre, dead. No poď si preto, môžete si ísť preto, ak chcete. OK, dead. Tak ja som dead teda. Ja som ani nechcel. Skapuš! Kokos! Sa neviem trafiť do jednej posratej pana... Proste niečoho. Dobre, hotovo. Už to mám, či nie? Áno! Dali sme to. Viete čo? Mohli by sme si keď ste dať aj toto. Iba ak chcete. No teda. Ešte to vy tak dobre. Fokus. Už sa mi nové zatvoria oči. Čik, šak, šok. Here is a Carl, bitch. Tento sem skočí samozrejme na mňa. Nie, choď preč. Choď preč. Dobre. Skoro rozplakal. Áno, Matej. Áno. Ty vole. No jasné, čo by si na mňa nechcel skočiť? Jo, takže čaute kamaráti, vítam z našeho ďalšieho videa a v tomto videu si zahráme znova Brawl Stars. Ale nesrandujem. To sa zlakli, čo? No jasné, ešte čo by si nechcela? Vyskúšame, či tu niekto není. Aj keď tu niekto je, lebo... Šik, šak, šak. Škoda. Keď tak som štvrtý a to je OK. Poď skoč na mňa, skoč. Nevadí. Som tretí. A máme to hotové, celé videjko. Toto video má 33 minút. Dúfam, že sa vám video páčilo. Takže toto je pre toto video všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudajte like a odber, pretože toto video som sa fakt snažil. 15 rank z 10 rank, či neviem koľko, 12. Kúpil som si novú gíru, prosím. Toto video má 30 minút. Splnili sme bronz 1 na Nany. Splnili sme 18200. Splnili sme 15 rank. Prosím, nezabudnite like a odber. Hlavne ten odber. Lebo sa blížime už k 130 odberateľom. Tak a čaute.